Čaute všetci, rýchly úvod, išiel som solo offroad wheele do hôr a po zapadnutí v blate a skoro zrazení medveďa som sa rozhodol ďalej natáčať. Sme v celkom strmom kopci, toto je všetko sneh a tu nájde sú tie stopy, tak to je ľad. Snažil som sa to dvakrát vyjsť, ale začalo ma šmýkať dole. Fú, celkom som z toho posratý. Ideme cúvať. Práve som sa zobudil. Otvoril som oči a som sa pozeral okolo seba a ty kokos, pozerám, že celkom pekné farby, takže idem sa najprv vyšťať a potom, že idem robiť nejaké fotky. Ježiši, keď ste chcete na toto pozerám, tak som sa kúsok ale zastavil, čo som chcel hovoriť. Takže tu nás som spal. Tam je vrchol kopca, kam dneska idem hajkovať. A teda jeden z nich. Chcel som stať na východ slnka a mám taký pocit, že ho aj zažijem. Bude presne tu? Dobre, tak som na vrchu Mount Mercer. A bola to iba 17 minútová krátka prechádzka od auta. Obklopený samými horami. Mount Leslie, Canadian Border Peak. A na druhej strane Chilliwack. A tu na ďaleko, ďaleko je Vancouver. Harrison Lake, Lady Peak, Champ Peak. Tak rozhodol som sa ešte ísť pozrieť bod, kde som sa včera skoro posral. Išiel som v noci stade semka, drtil som to. Táto strana je vyšúchaná, je to čistý ľad. A vyšiel som semka, to sú predné kolesa. A ako náhle auto už proste zastalo, tak pomaličky si koko som začal cítiť, ako ma začalo šmýkať. Bez kontroly som sa začal šúchať ako na boboch, začal som zrýchlovať. Vtedy som si povedal, že ty kokos, toto bude riadny crash. A niekde tu na nižšie, už tam nie je ten ľad, tak už ma zastavilo v podstate na kameňoch, ktoré sú pod tým snehom. Asi jedno z najstrašidelnejších skúseností, aké som kedy mal vo offroadovaní zatiaľ, čo nemám veľa. Myslel som si, že keď sa budem šúchať dole, že proste budem zrýchlovať a že sa rozjebem niekde tu na ďalej, do takých stromov. No a potom som začal cúvať pomaličky, fakt, že aby ma nezrýchlilo. Tma bola, nevidel som nič a vravím, že som v extrémnom stromáku nejakým spôsobom. To pičino vidíš? Som sa snažil ísť kúsok po boku, kde to není vyšúchané a vyjazdené. Že pod tým čerstvým snehom to bude lepšie, ale ty kokos, je to strmé na bomby. Prešli offroadovú sekciu, teda cez les a už pôjdeme iba dole. A tu na je plocha pre, ako sa volajú, paraglidistov. Tu na sú farmičky a tak, takže pokračujeme ďalej. Dobre, tak sme teda prešli ten celý loop, ktorý som vôbec neplánoval ani inak prejsť. Dostali sme sa na hlavnú cestu. Kvázi hlavná cesta na parkovisko pod tento kopec, čo som vlastne spomínal ráno, tak idem teda hore na ten šampík. Všetko zatiaľ vychádza tak, ako má. Tak sa stávame na vrchol šampíku. Tadá! No, takže ráno by sa mi aj nesnívalo, že celý čas dneska hajkujem bez trička. Ráno sme boli niekde tu na a autom sme prešli niek tak zhruba blablabla a potom sme išli semka hore. Takže tak, toto je Lady Peak, ako som hovoril ráno, toto je Champ Peak a tu na máme podunajskú nížinu. Majte sa pekne! No OK, takže dobré ráno. Včera sme sa v podstate z toho kopca presunuli iba natankovať a presunuli sme sa na hot springy.
Cestu som nenatáčal, lebo bola nezáživná, iba ma vytriaslo a už bola tma, takže aj tak by ste nič poriadne nevideli. No a hot springy sú vlastne iba minútu od kempu, kde spím, takže som už tu, idem sa prezliecť a idem sa hodiť do teplej vodičky hneď na ráno. Som tu prvýkrát, takže neviem, ako to tu vyzerá, bol som to tu iba na sekundu pozrieť v noci s čelovkou. Dobre. Takže zistil som, že tento je najteplejší, ten je kúsok chladnejší a tá drevená kaďa, tak tá je taká vlažná voda. Chcem podotknúť, že ako blízko je ten kemp od hot springov, takže tam mám auto a tam sú hot springy. Tu som v kempe, som mal včera ohník, nachádzame sa rovno pri takomto krásnom potoku. Kokos, neuveríte, čo sa stalo. Som sa rozhodol po raňajkách, že idem sa pozrieť ešte na koniec tejto doliny, lebo som sa pozrel na mape, že to nie je ďaleko, že iba 5 km od kde sú tie hot springy. A zrazu som vôbec nečakal, že uvidím ľudí. Proste dvaja týpci, dieselový agregát a obrovský dron. Tak som sa vedľa nich zastavil, že ako sa majú, že čo tu robia a zrazu povedali, že no, že boli sme tu na dropnutý vrtuľníkom. Ráno, keď som si robil raňajky, tak som videl, ako najprv som počul vrtuľník a potom som ho videl. A sú to špecialisti na meranie kovov, takže majú obrovský dron, ktorý má na spodku taký veľký senzor magnetický a v podstate vedie urobiť 3D mapu hora. Že chodia všade tady po svete. Veľmi zaujímavé, ty kokos. Som konečne naspäť. Zvládol som celú cestu, bolo to 11 km až k hot springom. Roztrasený som, ty kokos, ako neviem kto. A teraz pokračujem pekne už po také lepšej ceste naspäť domov. Ha, čistou náhodou som našiel túto skalu, ktorú som chcel nájsť. Sranda. Otvoril som si posledné pivko, našiel som poslednú destináciu, tam je šampík. Potom som bol župne vzadu na tých hot springoch. Viac offroadu som nemohol zažiť, ako som zažil tento víkend. A teraz už len cesta domov do Vancouveru a naspäť do reality. Takže dúfam, že sa videjko páčilo a vidíme sa na budúce. Ja.